Základná škola na Demenovskej ceste v Liptovskom Mikuláši už začína byť dámou v rokoch. Aj keď pri súčasnom mladíckom slade by málo kto povedal, že oslavuje 50-ku. Najstaršia správa o škole v Palúcke, ktorú sa podarilo nájsť v písomnostiach Spišskej kapituly, je už z roku 1592. Súčasné 50. výročie základnej školy na Demenovskej ceste, ktoré oslávili v piatok 27. mája v Dome kultúry v Liptovskom Mikuláši, súvisí s otvorením terajších budov školy. Od druhej svetovej vojny až do roku 1961 sa žiaci učili v rôznych provizórnych priestoroch. Chodili sme do Palúcky po 5., potom do gymnázia 6-7, do 8. do kultúrneho domu. To boli veľmi stiesnené podmienky, tam sme sa prekoprcovali doslova pomedzi lavice. No a do tej novej školy sme potom už chodili. Prvý sme vyšli vlastne v 62., 61, 62. V tom roku navštevovalo školu v 23 triedách viac ako 780 žiakov. Mám len tie najlepšie spomienky, kolegyne boli senzačné, kolektív výborný, deti zlaté, milé, doteraz si spomínajú, keď sa stretneme, tak mi to až k slzám dojíma. Boli sme, myslím, takí istí protivní, ako sú teraz žiaci. Človek si to tak uvedomí až po rokoch, že vlastne ako to bolo vtedy. S malými prestávkami som na tej škole naozaj 50 rokov. Prišla som do 2. A triedy v 61. roku. Skončila 9. práve s pani učiteľkyným synom. Potom som sa vrátila, párkrát som si na materskú odskočila a stále som tam. Na rok idem do dôchodku, takže pre mňa tých 50 rokov a tá škola je naozaj osudom. Za 50 rokov musela škola prejsť viacerými zmenami. Boli ťažké chvíle, bez telocvične, na chodbe, zimný štát, takto klezisko sa stávalo. Telocvičňa pribudla až v roku 1980 a o 3 roky neskôr sa žiaci dočkali aj riadnej školskej jedálne. Počas celého obdobia 50 rokov prešlo lavicami našej školy 4212 žiakov, ktorých vzdelávalo 212 pedagógov a staral sa o nich 57 nepedagogických zamestnancov. Pre všetkých bývalých aj súčasných skoro 40 učiteľov a 452 žiakov i množstvo pozvaných hostí pripravili deti z Demenovskej cesty pestrý a bohatý program. Podľa mňa je to celkom dobré, aspoň ukážeme, čo sme sa za tie roky naučili a poďakujeme našim učiteľom. Minulý rok prešla škola rozsiahlou rekonštrukciou z eurofondov. Lepšie podmienky pochválili aj žiaci. Počítače, čo máme, okná máme nové, novú školu máme namalovanú a učitelia sú dobrí, takže... Páči sa mi, že tu máme ihriska, dobrú telocvičňu, výborných spolužiakov. Je to škola s dlhodobou tradíciou, ktorá dosiahla veľmi pekné výsledky nielen v minulosti, ale aj v prítomnosti. A čoho vlastne výsledkom sú úspechy žiakov, z ktorých sa stali úspešní ľudia. Medzi gratulantmi nechýbali zástupcovia vedenia mesta. Dúfam, že sa podarí škole ešte ďalšie roky pokračovať v tých dobrých tradíciách, ktoré si za ostatné roky vybudovala. No a ja si myslím, že ako aj pre všetkých pedagógov, rodičov a pre všetky deti je to taká radostná príležitosť. Všetky aktivity, ktoré za posledných 50 rokov škola vykonala, vedú k skvalitňovaniu výchovno-vzdelávacej práce. Verím, že všetci žiaci, ktorí túto školu navštevujú, aj tí, čo ju len budú navštevovať, opustia jej ochranné krídla s prekrásnou spomienkou, vďačnosťou za všetko, čo im dala a vždy sa sem budú radi vracať. Mario Kermiet, televízia Liptov.